Momentálne sme na Cypre aj spolu s Luciou a rád by som vám predstavil bicykle, na ktorých tu jazdíme. Tak ako vidíte už vedľa mňa, je to CTM Kojuk CR, čiže celokarbónový rám, karbónová vidlica. Karbónové sú tu dokonca aj kolesá Visiony. Je tu elektrická sada SRAM Rival, 1046 zubov vzadu, 42 zubový prevodník. Čo je tu hliníkové, tak sú to riaditka, predstavec a sedlovka. My sme na týchto bicykloch viac menej nič nemenili. Sú tu aj 45-ky plášte. Tie sú fajn na toto naše použitie, lebo nemajú nejakú extrémnu vzorku, takže to odvaluje aj po ceste, aj po teréne dobre a na bikepackingu zase to toľko nehrotíte dole kopcom, takže za mňa fajn. Poďme sa teraz ešte pozrieť na Lucin bicykel, že čo tam má iné a popíšeme si potom aj tašky. Tak čo sa týka môjho bicykla, tak jediná zmena, ktorá tu nastala od toho originálu je, že mám menší prevodník, 38 zubový a to je všetko. Potom čo sa týka tašiek, tak tu mám túto zadnú tašku, v ktorej nosím môj gigantický spacák, sandále, adaptéry, kable, nabíjačku na túto elektrickú prehazovačku. A jedlo, veľmi dôležité, tuto vzadu sa väčšinou nachádza arašidové maslo, veľmi dôležité pre takéto záležitosti a doplňanie energie, ideálne s banánom. Potom tuto máme rámovú tašku ušitú švacom, úžasnú, do ktorej sa to síce moc nezmestí, lebo som moc malá a už by tam potom nešli flašky, keby bola väčšia, ale nosím tam teda väčšinou nejaké náradie, binderky tam mám, šišky, ktoré som po ceste pozbierala nejaké zaujímavé a jedlo samozrejme, zubnú kefku a pastu a mobil. Potom tuto vpredu mám dve magnéziové tašky, nazvime to, alebo teda kapsičky na magnézium. Nachádza sa v nich všeličo možné, od bufiek cez vlhčené utierky, krémy na opalovanie, náhradná duša tu je. A potom samozrejme jedlo. To je všade. A potom tuto vpredu mám ešte jeden drybag, v ktorom nosím oblečenie. Môj setup je veľmi podobný ako má Lucia a pre zmenu začnem spredu. Tu mám drybag, kde je oblečenie. Je to uchtené na takejto rampe s použitím dvoch pások, takýchto gumených, drží to skvele. V strede mám rámovú tašku, kde sú káble, nabíjačky, powerbanka, je tam taká mikrolekárnička, to nazvime, v podstate lieky, ktoré potrebujete rýchlo vytiahnuť, keby niečo. Mám tam ďalej hygienu a sem tam nosím aj jedlo alebo nejaké plavky a v podstate, čo sa tam zmestí, tak to tam dám. Tu nahore je taška na jedlo, primárne nejaké gumené cukríky, slané veci a tak ďalej a z druhej strany je bačok na telefón. No a vzadu, ako vidíte, je karimatka. V tejto taške je stan so spacákom, mám tam ešus, lekárničku, sem tam nosíme aj nejaké odpadky typu prázdne flašky a tak ďalej. Ide o to, že toto sa vybaluje vždycky iba večer, takže preto je to aj takto uchytené. Nie je to praktické to dávať hore dole len tak, lebo trvá to nejaký čas a ešte sú tu tieto sandále. Aby som nezabudol na to najdôležitejšie, tak náradie nosím v ladvinke. Mám tu aj flašku, samozrejme sú tam nejaké binderky, duše, imbusáky, všetko čo treba k bajku a mazivo. A nosím tam aj statív, ktorý teraz používame. Tak momentálne nás tu zožierajú nejaké muchy, bajky sme si popísali a ešte v rýchlosti máme na tom najazdených cez 600 km, cez 10 000 výškových hore aj dole. A čo je super na to, že už vieš asi ako ten bicykel funguje, čo sa ti ľúbi. Takže to je moja otázka, že čo sa ti najviac ľúbi, čo ťa najviac uchvátilo? Tak za mňa by to bola asi tá elektrická prehazovačka, lebo som s tým pracovala, alebo teda som to skúšala vôbec prvýkrát na tomto bicykli. A je to veľmi svižné a funkčné a príjemné. Človek dokáže prehodiť viac prevodov naraz a nepokazí sa to, nepadne to. Takže to bolo fajn. A dlho to vydrží tiež, čo bola taká jedna kvázi obava, alebo akože je to, no, že treba to dobíjať, ale nie tak často. A tebe? Vieš čo, mne sa ľúbili najviac tieto aero
rajdy, alebo ako ich nazvať, proste sú sploštené z vrchu, aj s tou omotávkou to funguje na bikepacking velice. Dobre, je to veľmi pohodlné. A k tej prehadzovačke ešte, ja som to naschvál testoval, že som to vôbec nenabíjal, odkedy mám tento bicykel a vydržalo to, tuším, 580 km alebo tak nejako, ale tak záleží od toho, že koľko človek radí a tak ďalej. No potom to v podstate prestalo iba ísť a museli sme vymeniť baterku. Dobre, keď vás niečo zaujíma, píšte nám komentár, vidíme sa. Leave a comment in the description.